Koho? Co? Natočil ho. Ja ho chcem natáčať. A toto musí to držať takto. Toto chytí. Tuto nie, lebo tam už je foťak. Tu? Tuto takto to chytí. Iba z tejto strany. Takto? Tuto musíš dať preč. A iba natáčaš. No už natáčam. Natočím tata. No už išli preč. Natočím kajku. Chceš ju odfotiť? A jak ju musím odplatiť? No počkaj, teraz to